Na mieste, nazývanom Vražedné polia, máme nezvestné dievča. Odkiaľ niet návratu, nikto jej nepomôže, ani tvoje modlenie. Pribúdajú obete masového vraha. Počuješ to? Prečo vrah po tom, čo zabije, doreže telo? Asi chce nechať odkaz. A nikto už nie je v bezpečí. Čo ak ho nedokážem zastaviť? Vôbec nevieš, kam sa rútiš. Texaský kat. Dnes o 20:30 na Pluske.